Čaute všetci moji fanúšici. Dneska si zahráme zase Brawl Stars. Takže dneska ideme na to. Takže dneska ideme zase zo zbery, dáme ho na 250 trofejov. A potom pôjdeme Budeme asi so s Hankom vyskúšať, ja som ešte s ním nehral. Ideme si najprv vyzvednúť to, čo dneska sme mali dostať. Takže pôjdeme sem do tej hviezdičky. Pôjdeme na koniec a dostali sme 10 powerpoints. Nice. Pozriem sa, čo tu máme za Gaming 35. Ja mám 106 gamov, to sa neoplatí asi nič mi kupovať. Tento skin ako je dobrý, ale neviem. Aha, čo nové tu mám? Nita 40% off. Angel Drop a plus box. Super rare deal. 4040, no. Ďalej je to tiež Pegas Berry. No, na teba nemám skin, teba by som si kúpil. A tu je aká šanca 30% off. Dostaneš jeden random a jeden tento. A to si iba random dostanem. Si kúpime Bena Berryho, nie? Dostaneme tiež toto dobre. Idem na to. To je krásne. Dostali sme tento tu. Čo napadne? 250 blinkov. Rare, super rare, epic. A máme 200 points. Rare, iba rare OK. Soccer Doubles XP. Dobre. Môžeme začať, Berry. Si pripravený? Ja som takisto. Ešte musíme ísť toto, pozrieť sa na mapu, aká je krásna. A môžeme začať. Dodržujte pitný režim, bo je horúco a treba dodržať pitný režim. Tu mám prisypať vodu pre prípad núdzi, aby mi nebolo zle aj z natáčania. Napíšte do komentárov, ako sa dneska máte. A včera sa vám páčilo video, napíšte mi do komentárov. Alebo aj do mojich shortov, ktoré som točil. Budem viackrát teraz video točiť. No a hlasujte. V mojich príspevkoch tam je do 31.8.2026. Je tam Minecraft, Roblox a Brawl Stars. Vyberte a uvidím, jak to bude. A Nori ma asi zabijem, som mŕtvy. Tak Nori je veľmi silný, takže by som povedal, že ja neviem, viem ovládať Berry, alebo som zlý ten, ktorý vie ovládať Berryho. Ja som včera za to tak málo hral, za to, že som myslel, že toto video nebude také dobré, hej. Ale ja som si takto myslel. Chcel by som dosiahnuť 10 000 odoberateľov a sa odhalím, vám poviem. A neviem to na isto. Tak uvidíme, že ako to je stále. Ja som zabral, ak sa zberím hram, ja som myslel, že to je Angela, udačo také, hej, chápete, nie? A Bibi ide na mňa, Bibi. Ide, a je tu. Bibi, ma teraz trafi. Nie, pas ma tri. Yes, je mŕtva, nice. Dáme toto, dáme toto, mám nervy. Ale nebudeme kačať tu. Aha, máme tu Karana. Ahoj. Ako sa máme? Nedopovedal mi. Dobre, ale to použil, ale nejdem. Dobre, mám to. Dáme, že som smutný napríklad. No, dáme túto česku zničiť krásne. Výborne. Už len traja, už len dvaja nepriateľia moji. Tak, už len jeden nepriateľ. A takže jedno. Dobre. Prvé miesto som vyhral, takže ako sa aj dneska máte, napíšte mi do komentárov alebo dačo také. Môžeme zrobiť taký tým, že kto by chcel so mnou hrať napríklad Brawl Stars, Roblox alebo Minecraft so mnou, tak by som mohol natočiť. Ale ten problém, že ja neviem, jedna začať z počítača na môj YouTube, takže toto neviem. Ja som kamarát nejakého môj majiteľa, on mal tam dvoch hráčov, takže som to ja a nejaký typek ešte a nejaký Nikolas tam je, takže poďte si zahrať na jeho server. Potom vám dám do popisu jeho aj IP adresu. Učíme to tú česku a tom takto už je to, musím rýchlo to robiť. Čakajte, ja sa tam trfím, tak mi to nie požal. A ako, ide ku mne? Ako je mŕtvy. Nice. To som si, že ma zabije, ne? Ako
To sme našli. Bože, sú to smrtví asi. A Mac tu je. Čo som nechcel. Pasmratis. Ešte zbieram toho. Až toho môžem zabiť. Brum. Ona je posledná. Mac Alice, ne? Povedz Mac Alice. Rýchlo, poď. Ona keď bude mať celú schopnosť sa zomeriť. Nie. Ja som sikný. Pasmratis. Poď ku mne. Neviem, čo mám teraz robiť. Skúsime ju nejako zabiť, ale ako? Poradte mi to. Dobre, musím si len poradiť, takže som ho zabil naraz, takže to bolo skvelé. No. Zrejme nejaké questy. Ale poďme ďalej. Nie, už nie. To už nič. Som sa pomýlil. Toto nemôžem prehrať, toto musím aspoň vyhrať. No. Ideme to. Čiže musíme povedať prvé. Je Česká. Ale Edgara tu ideme. Že Edgar nás pôjde za chvíľku. No nič. Takže som dostal 10. miesto. A máme presne 250. Takže nič hrozné to nie je. Dostali sme ikonu a sprej sme dostali nový. Dáme toto a toto. Tak len 4. To je large. Dobre. Na koho? Na toho tu. Aša. Prosilo. To bude Jesse? Nie. Tak vo shade. Linky. Aha, ikonu som dostal. Rare. A to všetko. Nájdem si to pasu. 500 sme dostali týchto. 500 sme dostali kreditov. A 10 krásnych gemov. Skvelé. No, už točíme 7 minút a 15 sekúnd zatiaľ. No. Budeme sa pozrieť, ako to vyzerá. Local SK. OK. Chcem vedieť, že koľko mám na robotika. 2622. Panda. A tvoje trig je najobľúbenejšie, že tu máš viac na trofej. Chápem. Dobre. Tak ideme asi na to. Počkej, musíme sa pozrieť, aby mi tu nesvetilo ňu. Môžeme ísť na to. Však niečo mi muselo prísť, ďakujem. Ideme teraz s Hankom. Ideme na to. Dostal som neho ešte predtým ten oblek, takže skin. Takže môžeme aj ďalej pokračovať. Dobre. S ním neviem hrať, už som ešte s ním nehral. Čím viac väčšia bubina, tým viac zoberiem. Si to musím nešetriť. Som mohol zapiť hráčov. A to asi je bod, ne? Wow. OK, uvidíme, aký bude. No. Aha, to sa mi zničí? Poď. Nie. Co mu stalo? Také super schopnosti, to je málo asi. Yes, mám ho. Konečne ho máme. Yes, mám to. Dobre, ideme. Ďalej. S ním sa ťažko asi hrá. Poď, MZ. Konečne je to? What? Zavšia super schopnosť. Ja som mŕtva za chvíľu. Alebo aj ja som mŕtvý. Sedmičku. Ubrali zombie dvom. Aj cez steny vie tento hráč uberať. To MZ už asi je mŕtva. Nenaradne. Tak nie. Dobre. Mám ju. Hotovo.
posledné kolo so Hankom. Bo veľmi sa mi s ním nedarí. Dobre. Máme tu šelinu. Tak. Tak, mám ju. Dobre, máme 4. Dajem banán. To som si tak vymyslel. No, ešte robím. Hank vyrieši. Čau. Som byt. Oj, yes, mám ho. Posledný 2 nepriateľia. Posledný 1 nepriateľ, shutdown. 2 sme. Mám ho. Preto som vyhral. Dobre, ideme. Máme questy, ktoré hotové a môžeme ísť si rare, tak nič. Dajme toto, toto a toto. Len 2. To je medium. Na čom padne? Když mi také dobre nepadlo. Trofeje máme, aj toto máme. To je skvelé, tak ideme tu. Vtiahneme si tých 250 kreditov. A pôjdeme semka. Ideme na to. Start drop. Čo stalo, vidíte? Nejaká čierna obrazovka bola. Dáme teraz chaos drop. Epic. 200 coinov. 1000 coinov sme dostali. Ďalší start drop. Rare. Dobre. Tak. Pozrieme sa, ako to tu vyzerá. Quest máme len veľký. 80 trofí, to asi dneska môžeme splniť, ale s niekým iným. S Byronom som niekedy hral, ale to na inom účte. Poďme si s ním. Poďme s Max. Max je dobré. To poďme s ňou. Keď chcete sa niečo ma spýtať, tak napíšte do komentárov, ja vám potom odpíšem. Chcem dostať aspoň tento rok 1000 odoberateľov. Prosím vás. Prosím. Dáme tých 1000 odoberateľov. Idem Mac. Mac asi niečí. Yes, mám ju. Haku. Mám ju. Vidím toto čestky. Môžeme ísť ďalej. Však je dobrá Max. Ja som to vôbec nehral. Teraz som zistil, že aké je dobrá. Frank. Ja stihnem ešte. Yes, mám ho. Jedom raz. Ahoj. Yes. Mám ho. Jo, to nemôžem trafiť ma. Nice. Prvé miesto, krása. 13, ideme ďalej. A tak máme quest, že 80 trofejov, takže s ňou to zvládnem raz, 2. Toto video bude také aspoň 20 minútové, dúfam. Takže ideme to. Otis. Ja idem proti Search. Ja si naraz. Bo keď vyskočí, tak konec. Ideme do tu najprv a pôjdeme do stredu až. Najprv po bokoch a tak ďalej. Žel som na nich. Idem ďalej do stredu. A vorná česka, nech sa mi zničil. Nice. Ďalej je mŕtva. Otis je mŕtvý. Tak sa mi krásne darí, nie? 9 týchto. No, a idem ďalej. Tak. Nikto tu není.
Dajme takto. Nice. Spotreboval. Brum, brum, brum. No tak, poďme. No, teraz si to rozdáva to. Takže ty chceš takto, hej. Nice. Prvé miesto. Jak stále, ne? Nice. Poďme ešte ďalšie kola. Ďalšie video vyjde zajtra. Toto video, čo dneska točím, je dneska deň pondelok. 1 skoro hodina bude, 12:36 je. No. Tak uvidíme, že tak vyjde asi tak o 7, jak včera vyšlo video, čiže o 1 približne. A vyšlo o 7, ako som ho zabudol dať na YouTube. Ospravedlňujem. Tak som ho zabudol dať na YouTube. Ospravedlňujem. Že prečo sme sa vlastne otáhali za 10 odberateľov, hej, to sú takto zvláštne. Poviem len... To je až. Mám mohol na ráno už dať. Keď som bol mŕtvy. Ale čo, žijem. Oh, som zabudol, že mám takú silu. Oh. Yes. 9. To som možno mŕtvy bol. Ale nie som. Som živý. Ešte treba veľa trofej. Ešte koľko? 38 trofej trebalo mi. Takže... Dajte mi odber a like. Veľmi by mi to pomohlo. To len stlačíte a máte to. Mne by to veľmi pomohlo. Leon, si na mňa. Bude tam. Rýchlo. Yes, mamo. Yes, mamo. Ja som tak šikmý. Tak. Jo, Bibi ma skoro by trafila. A však tu je Bibi. Nie. Nice. Zautočím na nich. Ukrajinka. Ja som vlakom ubil. Bibi, si tu sama, čo? Si za mnou chce podrievať. Tak skvelé. A ideme hľadať posledného hráča. MZ. Mám ho. Nice. Ďalšia výhra. Ešte pôjdeme. Všetky questy chcem splniť, všetky tam tie 3. No. A potom ukončíme toto video. Jeho kúšičko len zostrihám. Vidíme, či tam bude zase toto šumiť. Neviem, prečo to predtým šumilo. A teraz uvidíme. Či to vôbec bude šumiť. Pôjdeme na to na všetky, potom pôjdeme na neho. Ona je veľmi dobrá, sa zdá. A tu je Leon. Bože, to ultimátku. Jackie. Teba som to nepotreboval dneska, ale keď si tu ťa môžem aj zabiť. Žijem. Kámo, videli si to? Jasne, že ste museli vidieť. Neviem, poď. Dobre, nedám mi poison. Ešte, že tak. Večer. Idem na gemy. Čo je za bravera? Vôbec sa neuspoznám. Preto by som mal mať silu. Bíka. Dobre. Svojím pomínam. Prehranie. Ja som skoro zdechol. Ale výhra je moja. Dobre. Posledná hra dneska. Lebo už bude 20 minút za chvíľku, za 15 sekúnd približne. Toto je posledná hra. Dúfam, že ju vyhrajem. To dúfam. Tak ideme na to. Shelly je pri mne.
cookies pri mne. Neviem hneď na brale robonské, som niektorý, ale toto sa nám podarilo. Dobre, poď Shelly. Shelly takisto sa obetovala. Ďalej. Ty si ďalší. No poď, rýchlo, nemám tu celý deň. Dobre. Idem ďalej. Koľko tu ešte si zase? Minúčku, však z okona Francov s hráčom, no. Melódia, prišla. Melódia. Jo, jak skúša, more. Mám ju? Ďalej. Kto ešte ostal? Griff ostal. Čo sa volá? Asi Griff. Alebo sa patrí. 21. Ahoj. Dobre. Konečne máme hotové. Quest je hotový. Epic. Super. Super. Mythic dvakrát. Takže nič také. Gadget len padlo mi na Berryho. Ďalší quest potom budeme mať na zajtra. Tak, skvelé. Toto tiež vybereme. No a máme tu ešte toto. Sme si pomohli s kreditmi veľa. Tu sme na 44, sme len prevčerom začali, takže to je OK. Skvelé. Ďakujem a dovidenia. Užívajte si aj toto dnešný pondelok aj so mnou. Ďakujem a dovidenia. Ahojte.